Čo, bechču? Nie. Zmizla bechča. No musíš hľadať. Už máš celú mokrú. Počkaj, nie, nechaj. Počkaj, chytím ti z dola, ty drž? No, dobre, môžeme. Tak, pomaly. Ale dobre som mi to vymyslela. Áno, zavri, lebo áno. Som neplánovala. Ale nevybereme ho, kamoško. Ale zavri, ja počkaj, ty tam máš prsty. No, poď skúsiť. Nevidela som, ale sedela som umývať. Vieš, to nevybereš to. Čo je, ako nevybereš? Ako však šladnú? Ale to je na testo. No asi tam Ježiši, ochránia tam a potom na biodosku. Nie, to určite nie. No skúšajte ďalej. No ako tu. No pozri sa. Výbava! Zober, prosím ťa, aj ty omel. Túto výbavu. Ešte jednu kameru, prosím ťa, pekne. No ale bez rány, poď sa pozrieť. No ukáž. To nemá šancu. Do piči, to je na milimeter. On dal Duka onu a potom toto zajebali. Čo si? To Tu vstávali chladničku? Stávaná. No skús. Už ho ani neotvoríš. Ježiši Kriste. Nejdeme to rozhodnať tu. Nie. Musíme umývadlo vybrať. Ale ináč. Za chvíľu celá linka, začneme od mikrovlnky. Vonka skáda. Ale guláš je odložený. Guláš pôjde na delovú. Ale nedalo sa doplniť. No nie, ako otvoriť sa dalo, Ale ale tú vyťahnuť dosku si, nevyberieš, nevyťahol vieš, si to. sklenenú. No, A keby sme ju zlomili? Ako rozbiť sa dá, ako možno, že by ten pán na to neprišiel, že tam boli 4 poličky, že jedna chýba. A že tam iba plast je Nie, odvezieme ju v koši aj s tým plastom proste. So Tak ale to je 15 litrov gulášu. Ale nevybereš ju, kurva. Nevyberieš. Ani keď Piči. Ani keď. No nie, to ti nepomôže, pičo. No myslím, že keď... Ale... Myslím, že keď, ale. Myslím, že keď Boli traja, že myslím, že keď, ale. Nie, asi nie. To sú kokoti, keby bola voľná, tak ju dáš do šikma, bereš. No, ale ale nie, dá. oni tomu to dostanú na drážky. Na piču, čo? Tak menší kýbel. Poďme dvere. Inak, počkaj. To nezhodíš, to je Zhodíme dvere. To nezhodíš, tak počkaj. Počkaj, Andrej to dá. Kurva, To nezhodíš, počkaj. Podrž mi pivo. Jebte ma. Pozri sa, divo. Wow, kámo. To si čo spravil, počúvaj ma. To by si chcel vedieť. Tak dneska to dal Andrej proste na Na pána. jedničku. Na jedničku. No už to tam dáme. Ako si to dal?